Projekt Za krajšiu Považskú Bystricu, ktorý organizuje rovnomenné občianske združenie, sa dočkal svojho 4. ročníka. Cieľom projektu je, aby sa školské a predškolské zariadenia viac starali o svoje okolie. Cieľom projektu Za krajšiu Považskú Bystricu, ktorý vlastne založilo občianske združenie Za krajšiu Považskú Bystricu, je, aby to okolie škôl hlavne sa zlepšilo, skrášlilo, vylepšilo, aby bola čistota a poriadok okolo každej školy. Tie základné veci to si robia, si myslím, všetci, ale urobiť niečo naviac, to niekedy je ako boj s veternými mlynmi. Niektorí tí starší študenti a tie školy stredné sa dosť tomu bránia. Nechápeme, ako sa to nedá, lebo na to, aby sa urobila nejaká skalka alebo nejaký záhon v škole, netreba mať inžinierský diplom. Skutočne len chuť a dobrá vôľa niečo urobiť naviac a nejaká taká motivácia aj zo strany pedagógov. Vidíme to, že sa to dá na tých základných školách a na niektorých stredných školách to sa darí aj v materských školách veľmi dobre a tie výsledky už vidieť aj navonok. Organizátori projektu sú s výsledkami prác jednotlivých škôl v tomto roku spokojní. Všetci vraj odviedli kus dobrej práce. Vyhrať však mohli len niektorí. Na 3. mieste sa umiestnila materská škola Železničná, na 2. základná škola Slovanská. Odmenovým je okrem krajšieho okolia tiež finančná prémia určená na nákup školských pomôcok. Žiaci základnej školy Slovenských partizánov zase pôjdu na sponzorovaný výlet, nakoľko v súťaži za svoju prácu získali 1. miesto. V rámci tohto projektu začíname vždy jarnou výsadbou stromčekov už v apríli. Ihličňany, ktoré máme okolo chodníka, ktorí prichádzajú žiaci z rozkvetu. Jarnou výsadbou cibulovín, ktoré kvitnú, niektoré kvietky aj v jeseni. No, samozrejme, prekopávaním záhonov. Budovali sme tohoto roku skalku, ktorú sme finalizovali. No a pravidelným okopávaním, hnojením, polievaním toho, čo tu už máme a neváhame ani kupovať a sadiť nové kryky a stromy. Je podľa vás tento projekt dobrá vec? Prinútilo to možno aj vás so žiakmi trošku viac začať zveľaďovať to okolie školy? Vnímam tento projekt veľmi pozitívne, pretože aj nás naštartoval, aby sme viacej dbali o svoje prostredie a toto prostredie je veľmi príjemné nielen pre nás, pre naše deti, ale aj rodičov a je veľmi milé vidieť, keď ráno prichádzajú do školy, že sa aj rodičia zastavia a sledujú, čo tu máme nové, čo nám nové vyrástlo a rozkvitlo. Myslíte, že to prináša aj takúto možnosť žiakov naučiť aj viac, ako je len v tých knihách a v tých osnovách, že vlastne vysvetľujete aj o rastlinkách, ako sa starať o záhradku a podobne? Určite, lebo veľa žiakov nemá takúto možnosť, najmä deti, ktoré žijú v panelových bytoch, nemajú starých rodičov na dedine. No a stávajú sa také kuriózne prípady, že napríklad učiteľ povie, aby mu podal žiak rýl, žiak ani netuší, čo to je a váha medzi motikou, rýlov a lopatou. Žiaci sa o skalku, ktorú v rámci projektu vytvorili, starajú priebežne, a to počas vybraných predmetov, neodborne suplovaných hodín a popoludní v rámci krúžkov. So spolužiačkami a s kamarátkami to polievame alebo vysadzame. Polievame aj inde, tam banány tam sú, javor alebo muškaty tam polievame. Ako hodnotíš tento projekt? Myslíš, že je dobré, že takto ste na škole sa snažili zveľadiť svoje okolie? Podľa mňa je to výborný nápad. Je to krásne aj prospešné, takže podľa mňa je to skvelý nápad. Prišla ti táto práca náročná? No, ako kedy. Ako učitelia, keď tam dávali tie kamene a tak to možno bolo náročné, ale ja osobne som nerobila nič náročné. My tu chodíme polievať sem tam, potom sme tu vytrhávali burinu a ešte polievame sa, staráme aj o rastliny v škole. Pripadá ti náročná takáto práca, táto starostlivosť? No aj hej, lebo tak nevieme ktoré rastliny potrebujú a tak a bolo to isté náročné to sem dostať, všetko tú hlinu a to aj keď sa s tými krhlami naťahujeme, tak je to dosť náročné. Snažili sa vám učitelia aj vysvetliť nejakú tú starostlivosť o kvety, ktoré čo potrebujú a podobne? Hej, pani riaditeľka nám hovorila, aj sú tu nejaká tá alchymilka, či čo to je a že na čo to je, na čo sa to používa, tak nám hovorila o tých rastlinách. Myslíš, že je toto dobrý projekt, že takto si zveľaďujete okolie školy? Isto, hej, ale tak mohli by tu aj nejaké ihrisko, alebo čo si urobiť, že je to toho málo, ale tak je to tu pekné a nie je to tu tak aj každý si to všimne.